Plánuješ novú kúpeľňu? Gratulujem, práve si vstúpil do labyrintu možností, kde každý tvoj výber môže rozhodnúť. Ty sa ráno zobudíš do pohody, alebo do pasce na nervy. Vyzerá luxusne, ako mramor z talianskej vily. Však? Ale ak nemá protišmikovú úpravu, budeš na nej tancovať, aj keď nechceš. Myslíš si, že je to jednoduché? Počkaj, až kým neprídeš k výberu obkladov a zistíš, že bežová má asi 76 odtieňov a ani jeden nie je ten správny. V showroome pod jemným svetlom vyzerá skvelo, ale doma pri studenej LED žiarovke môže mať úplne iný odtieň. Pozeraj dlažbu pod takým svetlom, aké ty budeš mať svetlo doma. Krásne, áno. Praktické, dĺžka vyhovuje, šírka tiež, ruky sa zmestia, nešpliecha, tak berem. Závesné vecko, idem ho vyskúšať, či sa tu nesedí ako v lietadle, ale len vyskúšať. V Bolare ti ukážeme všetko, čo funguje v realite, nie len v katalógu. Držiak na úterák v dosahu, zrkadlo, ktoré neklame, svetlo, ktoré nevyzerá ako z hororu. Kúpeľňa má byť miesto, kde sa dobre cítiš, a nie kde skúšaš fyziku alebo trpezlivosť. Pýtaj sa odborníkov, preto sme tu, vyberaj múdro, vyberaj s Bolare.